Slovenská energetika je kvôli plynu vysokoemisná. Slovenská energetika patrí v Európskej únii medzi najmenej emisné. Je to najmä vďaka vysokému podielu jadrovej energie, vodnej energie a nových obnoviteľných zdrojov v elektroenergetike a nízkoemisného zemného plynu a biomasy v sektore vykurovania. Emisie metánu z ťažby, skladovania, tranzitu a distribúcie zemného plynu u nás od roku 1990 kontinuálne znižujeme. Výsledkom tejto snahy je podiel metánových emisí z plynárenstva len na úrovni 0,6% všetkých emisí skleníkových plynov Slovenska prepočte na ekvivalenty CO2. Podarilo sa to radikálnym zlepšením cielenia a včasnosťou obnovy siete, zvyšovaním frekvencie kontrol tesnosti a hlavne markantným skrátením času odstraňovania únikov na distribučnej sieti. Zamerať sa však ešte treba na vyradenie tuhých palív z vykurovania domácností, do ktorých treba investovať verejné zdroje, a to najmä do výmeny týchto vykurovacích systémov za nízkoemisné či bezemisné. Výsledkom bude rapidné zlepšenie kvality ovzdušia.